Nepochybne je väčšina z nás spojená s kávou, a to nie len rannou, aspoň takto tvrdia štatistiky. No zrejme mnohí z kávičkárov počas leta neodolali ani ľadovej podobe tejto chutnej tekutiny. Po novom si ju však v špeciálnej podobe dokážu ľudia spraviť aj doma. Nakoniec pozrite sa na to. Medzi milovníkmi kávy sa teší obľúbe aj tzv. Nitro Cold Brew káva, čiže filtrovaná ľadová káva, ktorá je sýtená dusíkom a čapuje sa podobne ako pivo. Vďaka kávovaru Jukek Nitro sa však dá tento lahodný nápoj konečne spraviť aj doma v kuchyni. Na prípravu 12 pohárov Nitro Cold Brew kávy sú potrebné dve šálky mletej kávy, ktorá sa nasype do dodávaného varného vrecka. S použitím štandardnej náplne N2O sa potom nápoj varí pod tlakom po dobu 12 až 24 hodín. Po dokončení si ho používateľ už len načapuje a vychutná. Zariadenie udrží uvarenú šaržu v čerstvom stave po dobu až 2 týždňov. Pod názvom Trio sa ukrýva držiak, vďaka ktorému sa k notebooku dajú pripojiť rovno 2 externé displeje. Na zadnú stranu obrazovky notebooku stačí prilepiť magnety a magnetmi je vybavený aj držiak, z ktorého sa do strán vysúvajú externé displeje. Tie sa dajú v ráme otočiť a dozadu k sebe spojiť, čím sa vytvorí trojuholník displejov vhodný napríklad na prezentácie. Používateľ tiež môže jeden displej vysunúť do strany a druhý vytiahnuť z rámu a oprieť ho na výšku o stojan. Trio je navrhnuté pre 13 alebo 14 palcové notebooky, ku ktorým pridá 2 12,5 alebo 14 palcové Full HD displeje. Inteligentný stôl e-board dokáže na celej ploche svojej dosky naraz bezdrôtovo nabíjať až 4 mobilné zariadenia, ktoré podporujú technológiu nabíjania QI. No nepotrebuje byť k tomu zapojený do elektrickej siete. Vo vnútri jeho dosky sa totiž ukrýva viac ako 50 nabíjacích cievok, do ktorých prúdi energia z tenkej vrstvy fotovoltického panelu na povrchu stola. Patentovaná technológia membrány, založená na proteíne z morských baktérií, by mala v zhoršených svetelných podmienkach zvýšiť výkon panelu až o 60%. Vývojári navyše tvrdia, že okrem slnečného žiarenia je fotovoltický panel v stole schopný absorbovať aj umelé svetlo. Niektorí vodiči majú tendenciu vyjadrovať svoju náladu, zmysel pre humor alebo iné postoje umiestnením nálepky s nápisom alebo obrázkom na zadnú časť svojho auta. Moderný spôsob bez nutnosti trvalého lepenia prináša displej s názvom MojiPic. Ten poskytne možnosť zobraziť spoza skla auta viac ako 1500 rôznych emotikonov a emoji obrázkov, z ktorých väčšina je animovaná. Cez mobilnú aplikáciu sa dajú vytvoriť aj vlastné obrázky. MojiPic sa okrem aplikácie dá ovládať pomocou digitálnych asistentov Siri alebo Google. Displej má rozlíšenie 32 na 32 bodov a je dosť jasný na to, aby bol viditeľný aj na intenzívnom dennom svetle.